Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videjka. Dneska si zahráme Reload is Film. Takže ideme na to. Dajte like, odber a zvoneček. Budem vám veľmi vďačný. Takže ideme na to. Jeden je na to. Už mám horší aim, takže ho moc neviem trafiť. Keby mal môj starý dobrý aim, už je death ten typek. No už moc nemám dobrý aim. No, ja mám 0 aim. Poďme na neho, Teo. Je dead? Áno, Teo. Vyhodíme toto a dáme si tam toto. Odkiaľ. To je skôr také spamovacie zbranie. Nie. Kde je? Tu je. A inak, čo je lepšie, bombardíro krokodila, alebo tung sahur? Dajte like, keď tung sahur a dajte odber, keď bombardíro krokodilo. Veľmi ma to poteší, takže som zvedavý na vaše reakcie. Tak ja mám len... A kúknite si naše nové video s chalanmi, so Šilákom a s Alexom 6 Halamat. Kúknite si, jak sme ochutnávali od kvapku. No, je to moc citronové. Takže kúknite si to, dám vám link do komentáru. Alebo ak chcete, môžete si to sami. A my ideme hrať zase Fortnite. Teo, pozor, aby nás nepodkopali. Mám pampu. Díky, Teo. No to asi zomrem. No. Teo, ožil ma. No, však tam je voda, neviem prečo. To čo mám? Nejakú super schopnosť dobrú? Ty kokos. Už ju asi nemám? No nemám. Bože, jak sa dostane tej české? Asi takto. No takto. Dobre. Teo vám odkazuje, aby ste dali like, odber a zvoneček. Jak hovorím, aby si nebol blbeček. Dám si medkit, lebo mám malo. Dobre, už mám dosť. Mám modrú čest. Sme si kúpili kvapku v Kauflande. Sme teraz boli zálohovať fľaše. Ukáž, jak to strieľa. No to je také ako z minulých betov. Takže... Ja som dostal z modrej čestky. Legendérku. Tu máme fajty. A nie, zabil ma ten týpek. S kým bola? No dobre, rebootnem sa. Lebo ja som to strašne prestal hravať. Ja som si povedal, že... Takže rebootnem som sa. Dopadáme za Teo. Teo, pozor na toho týpka, on je sám, ale je dosť tryharder. Vtedy som bol ešte dobrý. No som dead. Tu sú také dva isté skiny. Zase sa rebie. Teo, poď. A nevadí, zomrlíme. A toto je koniec videa. A toto je na dnes všetko.